keby štekol. Zdravíme všetkých súťažiacich a aby sme nezdržovali, prejdeme rovno k žrebovaniu. Pán notár sa už tlačí do klobúku s lístkami, takže začneme. Je všetko v poriadku? Je všetko v poriadku, pán notár? No, výborne. Dobre, takže prvá výherkyňa Henrieta Pivková. Pomiešame. Druhá výherkyňa Mimi Mimoňová. A treťou výherkyňou sa stáva Silvia Biel. Všetkým súťažiacim gratulujeme a o ďalšom pokračovaní, kde si budete môcť vybrať vzor a ako, vás budeme informovať na Facebooku.